lebo kamerujem. Teraz budeme kúkať na to. Toto je ona. Pred zákrelkom. A toto sú oni. Ukáž záber. Mentovský. A toto je ten aktér. Holub Denisa. Potlesk pre Denisu. Denisa, ideš! Vôbec! Nie, že to vybuchne. Ale ako sa vieš, koľko ich to vám hodí? 4. 4 aj 5. Jedeš! Iba na malo naraz hoď. Počkaj, nechajú, nech sa ukludnia potom. Nie, nechaj ho to tam. A daj tam štúpel. Štúpel zahorka, ja otvor. Ešte na zemi je jedna Denisa. Treba, nech sa ucentuje, či?